Vyrazili sme skoro ráno. Auto sme za 10 eur zaparkovali na oficiálnom parkovisku priamo v Národnom parku Calanque, asi 100 metrov od mora. Odtiaľ sme si pripravili vybavenie a vyrazili na celodennú poznávaciu plavbu po jednom z najkrajších pobreží Francúzska. Národný park Calanque sa nachádza na juhu krajiny medzi mestami Marseille a Cassis. Bol založený v roku 2012. Park je známy svojimi vápencovými útesmi, hlbokými morskými zálivmi Calanque, ktoré pripomínajú nórske fjordy, no majú typický stredomorský charakter. Ráno bolo more pokojné, hladké ako sklo a vzduch voňal po soli a boroviciach. Slnko sa pomaly dvíhalo nad Stredozemné more a my sme sa odrazili od brehu na našom paddleboarde. Pripravení objaviť pobrežie, ktoré mnohí označujú za najkrajšie vo Francúzsku. Už po niekoľkých minútach paddlovania sme vstúpili do chráneného územia. Voda bola priezračná, tyrkysovo modrá a dno bolo viditeľné aj v niekoľkých metroch hĺbky. Okolo nás sa týčili biele vápencové steny, z ktorých vyrastali borovice. Pod hladinou sa míhali drobné rybky a morské rastliny. Našou prvou zástavkou bola Calanque de Port-Pin, známa svojou úzkou zátokou a hustým porastom borovíc, ktoré jej dali meno Pin, po francúzsky borovica. Skaly tu vytvárajú prirodzený amfiteáter a voda má nádherný tyrkysový odtieň. Zakotvili sme, zoskočili z bordov a krátko si odýchli na malej kamienkovej pláži. Po prestávke sme pokračovali ďalej ku Calanque d'Anvaux, jednej z najikonickejších zátok parku. Táto časť trasy bola náročnejšia. Vietor sa zdvihol a menšie vlnky narážali do útesov. Napriek tomu bola plavba bezpečná a ponúkala nádherné výhľady na pobrežie. Miláčik, ako sa ti tu páči? Jo, je to nádhera. Pozrite na tú vodu. Tyrkysová farba. No, voda je tu úplne krásna. Ak sa tu chcete dostať pešo, tak musíte prekonať tieto tu skaly. Vedie chodníček medzi nimi a prídete na túto krásnu, naozaj unikátnu pláž. Keď sa pred nami otvorila Anvaux, pohľad stál za všetku námahu. Zátoka je obklopená vysokými vápencovými stenami a patrí k najfotografovanejším miestam južného Francúzska. Voda je tam tak čistá, že pripomína sklo a jej farba prechádza od bielej cez smaragdovú až po tmavo-modrú. Na hladine sa pohybovali kajaky a malé člny, zatiaľ čo turisti na skalách pozorovali zátoku zhora. Pri Calanque d'Anvaux sa nachádza známa jaskyňa s názvom v preklade Jaskyňa skleneného oka. Leží približne 30 až 40 metrov nad morom, dá sa k nej dostať len pešo alebo horolezecky. Jaskyňa je prírodného pôvodu vytvorená eróziou vápenca. Názov dostala podľa okrúhleho otvoru, ktorým dovnútra preniká svetlo. Vyzerá ako sklenené oko, ktoré sleduje zátoku. Keď idete niekam na túru, odporúčam express menu. Otvoríte, jete. Naozaj netradične dobré jedlo na netradične krásne miesta. Pozrite sa, to by jazda vydržalo aj výbuch atomovej bomby. Takto balené. Keď to teraz chytím, hodím do tej vody, o 5 rokov to vyťahnem a môžem to konzumovať, nestane sa tomu absolútne nič. Takže NRG5. No, úprimne vám poviem, zjedol som 2 kocky z toho, ale akože mám dosť. Myslím si, že na niekoľko dlhých mesiacov, možno rokov. Keď už, radšej express menu, niečo od nich. Je to varené, je to dobré, trvanlivé a chuťovo tak 1000-krát lepšie. Asi toľko. Po niekoľkých hodinách sme sa vydali na cestu späť. Popoludní sa vietor upokojil, more sa lesklo v zlatistých odtieňoch a celá krajina pôsobila pokojne. Za sebou sme mali približne 9 km paddlovania a prešli sme 3 najznámejšie časti pobrežia. Pláž Bleu, Port-Pin a d'Anvaux.